Snažím sa len tie najlepšie peruky vybrať a hlavne také nezvyčajné, také, čo hlavne človek nemá každý druhý na sebe. Kožené bundy, kvalitné a rôzne tenisky, zaujímavé, také fashion peruky, možno ako mám teraz. No nie, sám veľký Adam Lambert opustil Olymp a zostúpil na zem medzi nás. Ivan Miller. Túto historku som počul už najmenej 10 krát. A stále je rovnako trápna. Dobre vyzeráš. Oblieka ťa Marko Mirelli. Poznáš niečo lepšie, Ivanko?
Oblečenie a obliekanie je pre mňa mimoriadne dôležité, pretože vykonávam právnické povolanie a tak ako väčšina ľudí spoločnosti má spojených lekárov s bielými plášťami, tak väčšina ľudí spája právnikov s dobrými a kvalitnými oblekmi. Oblečenie milujem, pretože vystihuje moju osobnosť, vystihuje sebavedomie a je to komunikačný prostriedok. Život žijem naplno, móda k tomu patrí samozrejme a moje životné krédo je, že život treba žiť a nie ho len prežiť. Som žil trošku rýchlym životným štýlom. V dnešnej dobe sa snažím žiť pomalšie, žiť rodinným životom, lebo najhoršie v živote je to, keď človek má peniaze, ale nemá čas. Mám rád to, čo ostatní nemajú. V oblečení to znamená, že snažím sa oblekať tak, aby som ináč vyzeral ako ostatní. Lepšie, samozrejme. Toto je nejaká taká moja identifikácia v živote. Toto ocenenie tomu ešte tú špeciálnu fľašu, teda Royal Salute, naozaj špičkový Chivas Regal, stisky rúk, toto je, že dojatie normálne, že za slzy by sa nemal vôbec chlap hambiť. Adrián Komorán! Stamattina
mi son alzato. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Stamattina mi son alzato, io ho trovato l'invasor. Partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via, che mi sento di morire.